konkrétne valentínsky update. V tomto update nám pridali nejaké bundle, potom nejaké mapy, kozmetiky, skiny, mobil settingy, balancovanie zbraní, všetko možné. A my sa dneska na to kúkneme. Prvý bundle, tu máme Lovely bundle, kde máme nový skin na look, dagre, toto vypadá na sačelky a na medkidu. Potom tu máme nejakú čarmu, wrap, finisher a dance. Ďalší bundle je Nostalgia bundle, kde tu máme 4 skiny, prvý skin Benhammer, druhý skin Rocket Launcher, tretí skin Hyper Laser Guns, štvrtý skin Linked Sword. Potom tu máme ďalšiu čarmu, ďalší wrap, ďalší finisher a ďalší emote. Ďalší bundle máme Balloon bundle, Balloon Launcher, Paint Balloon Gun, Balloon Bow, Balloon X. Ako vždycky máme tu Balloon Dog čarmu, Red Rubber wrap, Inflate, finisher a emote. Ako ďalší bundle tu máme Pixel bundle. Prvý skin Burstka, druhý skin Handguna, tretí skin Pixel Katana a ako posledný skin tu máme Pixel Flashbang. Charmas Easy, nejaký wrap, Pixel Coin, Finisher, Coin Block, emote. Máme dve nové mapy. Jedna sa volá Cheese a druhá sa volá Big Station. Tá mapa, ktorá sa volá Cheese, je ako keby šachovnica a tá Big Station je ako keby station, ale proste väčšia varianta. Máme tu dve nové kozmetiky, Fire Horse wrap, Serentini wrap. Potom tu máme nejaké dva nové skiny, Key Traver a Key Spray. Nové settingy, nové mobil settingy a potom tu máme boostnutie a zhoršenie zbraní. Boostli je Warper asi, Handguna, Shorty, Slingshot, Uzina a Maul. Nerfnuté je RPGčko, pištolky, Warhorn, Permafrost, Grenade Launcher je v mide, Spray tiež a Medkit tiež. A všetky nové itemy tu máme. Skiny, charmy, emoty, všetko máme na tomto mieste. A my si to ideme kúknúť. Ako prvé chcem vyskúšať novú mapu Chess. OK, sú to také šachovnice. Podľa mňa na tejto mape bude dobrá snipa, dagerky, skiča a asi stečovky. Pretože, jak vidíte, je to dosť veľká mapa a takto tie sačelky môžete využiť na movement, takto a proste dať oponentovi hlavu. Samozrejme, niekedy to nevidie, ale za mňa toto bude dobrá mapa na akože snipu, lebo máte tu za prvé, tá mapa je veľká, strašne veľká a celkovo toto bude dobrá mapa pre autoshooterov lomeno mobil hráčov. A ako ďalšiu mapu to máme Big Station. Na tejto mape sa tiež podľa mňa bude hrávať snipa, dagre, skiču a Warhorn, alebo to posledné je vlastne úplne nová. Máme tu dve časti. Prvá je tá stará a druhá je tá novšia. Tu starú máme vlastne úplne tú istú, len tu je pridaný most a tuto není taký ten stĺp s tými drátmi. Jak môžete vidieť, tak pridala sa sem úplne nová strana s nejakými budovami. Toto bude tá skôr viacej hraná mapa než tá česť, podľa mňa, lebo tá česť je taká o ničom. Proste sú tam iba postavičky, figurky a tuto je to o mnoho viacej a bude sa hrávať podľa mňa viacej táto mapa. Teraz sme si kúkli všetky nové mapy a ja by som si osobne išiel zahrať nejaké 1v jednotky. Ja sem takto dávam nejakého random hráča na 1v jednotku. OK, takže Cápek chce ísť arénu, ja som chcel ísť 6, ale... Takže ideme arénu proti nejakému random Cápkovi. Ja idem hrať svoj obvyklý loadout, takže knife. Ja idem na ňo. Možno vyhráme, pochybujem, lebo začal spawnovať s dagrami. 40? Jaj, no tak som dead. Toto je cooked chat, toto je cooked. No, som dead. Nejsom dead, nice. Takže 1-0 pre mňa. OK. Ideme na ďalšie kolo. Toto vypadá docela na reťak. Bam. On furt spamuje iba dagrami. On ma mal. On ho hrá, pretože ho boostli. Dead, nice. Chat, 2-0. OK, chat, máme 2-0. Chat. To dáme. Tak, bam. Double jump, krásne. Nie, nevadí. 2-1. To dáme. A vám hovorím, že pre vás to vyhrám. Tak, Warhorn, knife, double, to som pokazil.
Tak, bam, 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 bam. Dead, nice. Nice. Máme zatiaľ 3-1. Vypadá to, že Capek furt bude spamovať iba dagrami. Dúfam, že pôjde aj na knife alebo dačo iné proste, než on tie dagre. Toto som úplne pokazil celý start. No som dead, kámo. Ja idem vyskúšať dačo iné, lebo toto sa fakt nedá proti dagram. Dám si Assaultku, Kuzinu, Skitch a Warhorn. Ja idem takto, bam. OK. Sorry, chat, ja akože nejsom moc zbraň hráč, ja väčšinou hrávam knife, ale nie zbrane. Takže sorry za môj aim. A ten skin mám, pretože mi padol proste zo skin casey. Jo. Nice, dobre. Máme 4-2, chat, 4-2. To dáme. Dobre. Posledné kolo, musím ísť tryhard. Dobre, nice. Dali sme to, nice, jaký aimbot dostal. Hrali sme zatiaľ jednu hru a dáme si ešte jednu. Sme v ďalšej hre a ja dávam chess, aby sme si zahrali, máme novú mapu chess. OK, ja si dávam snipu, dagerky, skitchu a sketchus, takže ideme na to. Bam, ideme tú novú taktiku, bam, takto. Není to autoshooter, takže to bude dobre. Ježiš, ja som zabudol, dobre, poď, bam. On má knife, kámo, to ne, on má knife. Ja musím ísť tryhard, idem tryhard. Bam, bam, bam. 50, 40, OK, bam. Ja so snipou nejsem moc dobrý, sorry. Ja proste snipu nehrávam. Nice, dobre. Máme zatiaľ prvý kill, je to 1-1. Ideme ďalšie. Bam, bam, krásne. Teraz bam. Nie, on má RPGčko, to nemohol zobrať. Prečo RPGčko? On ma oslepil, nie. 50? Jau. Mám 50 HP. Dobre, tak bam horu. No, hore. Nie. Tak ja som dead. Má jedno. Alebo ja mám. Dobre, nice, 2-1. To dáme. Je to pre vás, tento win je čisto pre vás. Tak, hore. 20, 40, 60, má jedno. Nice, snipa, nice. Máme 3-1. Ty vogo, to ide dobre. Ďalšie kolo z kačelky, takto. Bam, on ma oslepil, ja nevidím, ja som slepý jak patrón. Nie, on mi dal hit, ja som dead. To mohol byť hit, tak, bam, nič. 20? Nie, on mi dal hlavu, ja to neviem, OK, ďalšie, bam, už ma neoslepíš, chlapček. Neoslepíš. Nie, to mala byť hlava. On má katanu, ja som si nevšimol. Má jedno. Poď. Jo, ďalšia snipa. Nice. Je to 4-2. To musím dať. To dám aj keby som nechcel. Tak, bam. Wow. Tak, toto bol, že môj najlepší kill. To, čo sa stalo. A to bude asi všetko k dnešnému videu. Bolo to také trošku kratšie video, ale dúfam, že sa vám video páčilo. A ak áno, tak rozhodne nezabudnite dať like a odber. Vás to skoro nič nestojí, iba pár klikov a mne to strašne moc pomôže. Takže ďakujem. Čaute.